pozerať na svet postkomunistickým videním. To všetko vám namútili disidenti. Na tom dnes bohatnú liberálni vlci všetkých rás a náboženstiev. Ich pluralita má 1000 tvári a spája ich iba jedno, ich nenásytné brucho. A človek, ten rije držkou zemi. Stav už tak neúnosný, že aj malí vlci kritizujú nadnárodných, pokrvných držgrošov. A nadnárodní tí drzo tiež kritizujú nedostatok poslušnosti. Nedostatok poslušnosti rozháňajú im slúžiaci policajti. Policajti, naučím vás čítať. Humanizmus, ako vždy doteraz, medzi riadkami. Preč s dogmatickými knihami, s Nobelovými cenami, so snobistickými paragrafmi. Dnes nevyhral Fico, ale socializmus. Liberalizmus a sociálna pravica skončila si. Ani Kristus ťa nechce. Fico, si víťaz, si Pirhovo víťazstvo, si socializmus SCRO, socializmus a la široký. Ani Lenin ťa nechce. Lavica a pravica, svorní z SRO, patrite na smetisko dejín. Akákoľvek dogma, čas jej vzniku či počet fandov v historickej spleti vývoja je pre pravdu nepodstatná. Pravda je večná. Existuje aj bez fandov v čase. Pravda je dialektická syntéza. To iba dogmatik robí rozbroje. Píše krvavú históriu. Otcom dialektickej jednoty protikladov ostáva Demokritos, otcom jednostranných rozbrojov Hegel a Marx. Každé dávno je dnes. Každé dnes bolo dávno. Pre obete je každý historický čin nespravodlivým dneškom. Kult osobnosti a inkvizícia jednou mincov. Dnes riešime kapitalizmus, sociálny útlak. Kritici všetkých dneškov, spojte sa. Nešetrite súčasnosť a ani seba. Poučení negáciou dogiem, konečne vytvorme ústavu bez politických a ekonomických extrémizmov. Spravodlivosť nech je právnikom. Demokracia pre všetkých svetlom. Dúhou zjednoteného sveta. Ústava jednej demokracie bez aristokratickej výnimky. Demokracia bez Perikla. Zlatý vek bez otrokov. Každý systém doteraz založený slúžil na prospech vrchnosti. Aj dnešným liberálom s falošnou pesničkou o slobode treba ozrejmiť a natvrdo odmietnúť ich koloniálne, dnes nadnárodné, obchodné i vojenské praktiky. Otrokárstvo, feudalizmus, kapitalizmus. Tieto nehumánne spoločnosti s mocenskými záujmami slúžia k jedinému cieľu. Prosperovať na úkor pracujúcej masy. Všetky tieto systémy udržávali pri živote dogmy alias viery s cieľom uspať masy a taktiež sa priživovať na výsledkoch ich práce. A to v rozpore ich s pôvodným cieľom zakladateľa vytvoriť spravodlivú spoločnosť v rozpore s kritikou predošlého zriadenia. Ekonomický systém bez viery, to jest aj bez ateizmu, by bol sám o sebe ľahko zraniteľný, nakoľko
lásky priehľadný a morálno-humánne so svojím bohapustým výpalnickým zderstvom právne nepodložený. Pokiaľ viery v budúcnosti budú mať ešte nejaký vplyv.